Je aj toto myslíš, aha. Tam je problém. Si myslel, že s telefónom. Nie, nie, ale... Už sme ináč na živo, hej? Je tam 9 ľudí zatiaľ. Aha, ahoj. Aj Tony sa pozerá, aj Petr Janovšek. Za chvíľočku to spustíme, priatelia. Keď tak zatiaľ sa môžete modliť, tam vpredu niekto, dobre? Že ty víš počet našich dnů, Pane Ježíši Kriste, a že nás nikdo z tvojí ruky nevyhrá. A tak to vyhlášuju a vyvěšil tvoje svaté jméno. Vyznávám, že ty jsi Pán a Král, Pane. A prosím tě, aby se nám teď dal moudrost, co ty nám chceš říct pro dnešní Pane Ježíši Kriste a pro ty následující dny. Sláva tobě, Pane Ježíši. Amen. Amen. Boží spoléhám, po Boží
Pane Ježišu. A že môžeme ísť, Pane, za Tebou a môžeme žiť podľa Tvojho slova, Pane. Tak ja sa modlím, Pane, aby sme sa držali Tvojho slova, držali toho, čo Ty nám hovoríš, Pane Ježišu. Aby sme sa nestrachovali, nebáli, lebo Ty si ten najvyšší Boh, Ty si ten král kráľov, Ty si ten Pán pánov. Amen.
Thank you.
ďakujem za to, že ty si ten milujúci a láskavý Boh. Ty si ten Boh, ktorému vždy môžeme prísť a povedať všetky tie veci, ktoré nás trápia, všetky veci, ktorých sa obávame. A vieme, že ty si Boh, ktorý nás posilníš, povzbudíš. Aj ťa prosím, aj dnešný deň my chceme a túžime ti odovzdať svoje životy viac. Chceme a túžime, Pane, byť bližšie pri tebe. Túžime a chceme práve v týchto dňoch, Pane, byť ľuďmi, ktorí sú ochotní pomáhať, slúžiť všetkým naokolo. Tak ťa prosím, daj, aby sme boli skutočne takí citliví na to, čo robíš ty, Duchu Svätý, v dnešných dňoch. Haleluja. Si úžasný Boh. Dnes chcel by som ti dať to, čo v srdci mám. Dávam na oltár tvojim nohám, kráľov kráľ. Dnes kladiem svoje sny, ja sa zriekam svojich práv. Už nechcem pyšný stáť, chcem nový život mať. A tak dávam a dávam všetko to, čo mám, tebe kráľ. A dávam všetko to, čo mám, tebe kráľ. Keď túto pieseň hrám, pod krížom stojím sám a všetky bohatstvá za smetí pokladám. Chcem poznať teba, kráľ, slavu mena, ktoré máš. Tá radosť nekončí, aj keď s tebou trpieť mám. Svätý, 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 veľký je náš Boh, slávny. Jeho meno je na každé meno. Otče, modlím sa, prosím ťa, pomôž nám v tom, aby ako kresťanom, aby nám stále horelo to srdce, to láskavé srdce ku všetkým blížnym, Pane. Pomôž nám v tom, aby sme stále mysleli nielen na seba, ale aj na ostatných ľudí. Pomôž nám v tom, Pane, aby sme volali nielen za svoje rodiny, ale aby sme volali za všetky národy, aby sme volali za susedov. Pomôž nám v tom, Pane, aby tieto dni, ktoré do určitej miery skúšajú našu vieru, aby tieto dni boli pre nás posilnení a povzbudení, aby sme vedeli, kam patríme, aby sme vedeli, čí sme. Vedi nás, prosím, Duchu Svätý. Vedi nás, Svätý, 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 Svätý. A dávam všetko, to, čo mám, tebe kráľ. Thank you.
Takže ja vás tu všetkých vítam v mocnom mene Ježiš. Verím, že aj dnes budeme mať rovnako dobré zhromaždenie v prítomnosti nášho Boha ako iné dni. Aj keď vidíme, že vo svete sa dejú rôzne veci, ale ja verím, že tieto veci len majú za úlohu upevniť našu lásku, našu istotu a naše postavenie, to, kým vlastne v našom Bohu sme. Amen. Amen. Ja verím, že je veľmi dôležité, aby sme práve v týchto dňoch volali k nášmu Bohu, aby sme nestrácali nádej, aby sme nestrácali dôveru, ale aby sme vedeli, že práve toto je možno tá príležitosť, keď môžeme ľuďom hovoriť o živom Kristovi, keď ľudia môžu byť spasení, keď ľudia môžu byť zachránení, keď môžu naozaj počuť o tom, že existuje niekto, kto ich miluje a kto ich chce zachrániť a spasiť. Dobre, a v úvode by som chcel povedať niečo o tým organizačným veciam. Viete, že momentálne tieto verejné zhromaždenia a tak ďalej sa neuskutočňujú. Samozrejme, my sme poslušní všetkým tým nariadeniam, takže robíme takéto video modlitby, video zbory a všetky tie aktivity, ktoré máme počas týždňa. Nič z toho oficiálne samozrejme nerušíme, ale chcem, aby ste vedeli, že máme otvorené dvere, vždy tu bude nejaký dôstojník v zbore a vy môžete prísť, keď potrebujete povzbudenie, keď potrebujete modlitbu alebo porozprávať sa, prídite kľudne. Samozrejme, príjmame vždy nejakých dvoch ľudí na jedno stretnutie alebo sedenie, pretože viete, že skupiny sa nemôžeme stretávať. Ale kľudne prídite, keď tak možno aj po telefonickom dohovore sa to nejako zorganizovať, ale kľudne môžete prichádzať počas celého týždňa. A čokoľvek by bolo, tak Adrika, ja sme na telefóne, takisto Janka s Mirkom sú na telefóne, takže keď potrebujete, tak telefonujte prosím a komunikujte s nami. Ja verím, že tieto dni z nás môžu vybudovať ešte silnejších kresťanov, môžeme byť viac horliví, viac očakávajúci. A viete, že už sme rozprávali vlastne dlhšiu dobu vlastne v súvislosti s modlitbami a s ekumenou a s Benihinom a so všetkým, že naozaj Boh niečo pripravuje tieto dni. Hej, a je pravdou, že veľakrát to nie je tak, ako si to predstavujeme my, ale ja verím, že tie Božie dni sú tu. Ja verím, že Boh je s nami. Boh je s nami, nech to je akokoľvek ťažké. Boh je s nami, Boh drží s nami a Boh má pre nás pripravené dobré, víťazné dni. Amen. Amen. Haleluja. Tak poďme v krátkosti na slovo Božie. Poprosím prezentáciu. Neviem, či vidíme úplne, ale ja vám prečítam tie verše, aby ste vedeli, o čom rozprávam, pretože možno nemáme úplne dobre nastavené to video. Ale myslím, že v týchto dňoch je veľakrát čítaný práve ten verš z Matúšovho evanjelia z 24. kapitoly. A u nás to nebude ináč, pretože verím, že práve skrze tieto verše môžeme vidieť, čo nás kresťanov čaká. A ja ešte raz opakujem, že všetky tie veci, ktoré prichádzajú, áno, môžeme ich brať buď tragicky, smutne a ťažko, alebo sa môžeme posilniť v našom Bohu a uvedomiť si, že náš Boh je väčší, ako sú všetky tie problémy, všetky tie strachy, všetky tie obavy. Náš Boh je vždy veľký Boh. Amen? Amen. Takže poďme, v úvode si prečítame Matúš 24, 1 až 3. A vyšiel Ježíš, bral se z chrámu i přistoupili učedlníci jeho, aby ukázali jemu stavění chrámu. Ježíš pak řekl jim, vidíte liž tyto všechny věci? Amen, pravím vám, nebude zůstaven tuto kámen na kameni, kterýž by nebyl zbořen.
A když se posadil na hoře Olivecké, přistoupili k němu učedlníci, jeho soukromí, školce. Pověz nám, kdy to bude a která znamení budou příchodu tvého a skonání světa. Ano, vidíme v tomto verši, že vlastně učeníci akoby chcú sa pochváliť svojim mestom, chcú sa pochváliť, hej, aké to je všetko nádherné. A Ježiš im odpovedá, že amen, ja vám hovorím, že ani jeden kamen na kameni nezostane stáť. Hej, a ja viem, že my všetci máme radi, keď cestujeme a chodíme pozerať rôzne, ja neviem, hrady, zámky a podobne. A užívame si dovolenky v celom svete. Ale musíme si uvedomiť, že v tomto okamihu akoby tieto veci strácajú trošku tú hodnotu v našich očiach, že? Teraz si začíname viac vážiť tie veci ako vzťahy medzi bratmi, sestrami. Viac začíname hľadať tie vzťahy v rodine. Viac sa začíname pozerať na to, či môj život s Bohom, či je naozaj v poriadku. Viete, a ja verím, že toto nie sú tie úplne posledné dni, aj keď sa samozrejme môže mýliť, pretože keď sa pozrieme, tak mnoho učencov má mnoho názorov na tieto dni a ja si myslím, že nikto z nás nie je taký, ktorý by mohol presne povedať, že áno, Albin, ja poznám časy, ja viem presne všetko, nie. Šťastie rozumieme tým veciam, ale nemôžeme povedať, že vieme úplne presne, ako to bude vyzerať. A to práve spôsobuje, že naša viera rastie. Že my, áno, kvôli týmto ťažkostiam voláme viac na Boha. Voláme viac na Boha a zistujeme, viete, tak ako sme pozerali, alebo mnohí ste možno pozerali to kázanie Bennyho Hina. On keď si tak uvedomuje, že prichádzajú dni jeho konca, tak on sa pýta, Bože, a čo odo mňa vlastne, čo chceš odo mňa? Čo je to vzácne? A to vzácne je práve ten vzťah s Bohom. To, čo vydrží, to trvalé. A ja si uvedomujem, že práve áno, toto sú dni, keď my, ako bratia a sestry, sa môžeme viac blížiť. Môžeme spoločne si sadnúť, modliť sa a modliť sa skutočne z očakávaní. Viete, pretože musíme povedať pravdu, že naša viera veľakrát je taká, viete, už trošku možno vlážná, že? Že už keď si sadneme, tak tie modlitby si ju akoby také odriekanie, nejaké opakovanie, ale my si musíme uvedomiť, že naša modlitba musí mať tú pravú horlivosť, to práve očakávanie. A áno, práve v tých ťažších chvíľach my viac voláme Bohu. My viac voláme a viac si uvedomujeme potrebu toho mať Boha vo svojom živote. Takže áno. Áno, prišli na nás určité dni skúšky, ale verím, že sú to dni, cez ktoré môžeme viac poznať nášho Boha. Amen. Amen. Poďme prosím na ďalší slajd. Matúš 24, 4 a 6 hovorí. I odpovedie Ježíš řekl im, vy ste, aby vás žádný nesvedol, nebo mnozí přijdú ve jménu mém školce. Já jsem Kristus a svedou tu mnohé. Budete slyšet i zajisté boje a pověstí bojů, hleďtež, abyste se nekormoutili, nebo musí to všechno býti, ale ne i hned bude konec. Ano, takže my vidíme, že veľa týchto znamení už akoby je, hej, vojny, zemetrasenia, podobné veci, všetky tie veci sa dejú. Ale čo je dôležité? Pozrite, mnohí prídu v mojom mene a budú hovoriť, že sú Kristus. Viete, ja si uvedomujem, že možno tieto časy, ktoré prišli na nás, sú dobre možno aj k tomu, že ukazujú, kto vlastne sme. Hej, ja trošku sledujem internet, a rôzne živé prenosy a poznámky, ktoré majú mnohí kresťania. A viete, ja si uvedomím, že my ako kresťania, že nám chýba láska. Že my sa akoby snažíme nájsť chybu na tom druhom a verejne na internete píšeme napríklad také veci, že
zrazu ste všetci kresťanmi a zrazu voláte všetci ku Bohu a podobné veci, bratia a sestry, ale veď my, uvedomte si, že my máme Boží otcov charakter a keď niekto volá Bohu, tak to má byť niečo, čo je výzvou pre mňa, aby bol ten človek zachránený a nie, aby som ho ja zhodil, že áno, teraz, áno, voláš teraz. A musíme si uvedomiť, že čím viac ťažkých vecí bude prichádzať, tým viac ľudí bude volať ku Kristovi, ale to má byť pre nás výzvou, aby sme im podali pomocnú ruku a nie, aby sme ich zhazovali, aby sme ich odsudzovali. Hej, uvedomte si, prosím vás, to najcennejšie a ja tak premýšľam týchto dňoch vlastne, že čo prežíva môj duch a môj duch v skutočnosti prežíva to, že ja chcem dávať ľuďom v mojom okolí skutočne lásku Božiu. Pretože viete, v Biblii je napísané, že všetky tie veci pominú, ale láska je tá, bratia a sestry, ktorá je tou silnou vlastnosťou Božou, ktorú potrebujeme práve v dnešných dňoch používať aj my. Hej, uvedomte si, že môžu vám telefonovať ľudia, s ktorými možno nemáte dobré vzťahy, ale my im dáme najavo, že s nimi nemáme dobré vzťahy a nebudeme sa za ním modliť. Nie, práve toto sú dni, keď my ako kresťania máme ukázať, že Boh žije v nás. Uvedomuje si, že to, ako ty reaguješ, čo hovoríš, tak vlastne ty hovoríš, že to robí Boh, ktorý žije v tebe. Ukážme Krista plného lásky, plného súcitu, plného zmilovania, pretože On žije v nás. Buďme dobrými reprezentantmi Božieho kráľovstva práve v týchto dňoch, prosím, bratia a sestry. Poďme možno ísť na tretí slajd. Matúš 24:7-9 nám hovorí. Nebo postane národ proti národu a kráľovství proti kráľovství a budú morové a hladové a zemne třesení po míste. Ale tieto všetky veci sú počátkové bolesti. A tak vy budete soužení a budú vás mordovati a budete v nenávisti u všech národu pro jméno mé. Áno, takže čítame, postane národ proti národu a tak ďalej. Vidíme, všetky tieto veci sa skutočne dejú. Hej? Skutočne sa tieto veci dejú. A pozrite sa, je výborné, že kraľovský preklad používa toto slovo a niektoré české preklady nepoužívajú, že budou morové. To znamená, že bude mor na niektorých miestach. Hej? Mor, samozrejme, nemyslíme konkrétny mor, ale akákoľvek nákaza, choroba, vírus a tak ďalej, takže uvedomme si, že ako by Ježiš Kristus nás na tieto veci pripravuje. Hej, je to ako keď my ako rodičia svoje deti učíme, ako prejsť cez cestu. Hej, prídeš, pozrieš sa, či nejde auto a ideš. A už nie si prekvapený, keď prídeš na prechod a vidíš, ako chodí auta, pretože vieš, že rodičia ťa na to pripravovali. A uvedomme si, prosím vás, že o takýchto morových nákazách nám Ježiš Kristus povedal už veľmi dávno. A on povedal, že to príde. Hej? My sa môžeme modliť, ako chceme, bratia a sestry, uvedomte si, že ti niektoré veci proste prísť musia. A neodvráti to akákoľvek silná modlitba. Proste áno, vojny, mor, hlad, všetky tieto veci na túto zem musia prísť, ale ja ešte raz opakujem, to najdôležitejšie je, či my ako kresťania zostaneme stále kresťanmi. Rozumiete, sme skutočne tým svetlom? Sme naozaj tou solou? Alebo tieto ťažké dni spôsobili to, že zrazu sme ľudia, ktorí sú horší ako tí, čo nepoznali Boha? Hej, ideme do obchodu a začneme sa byť s druhými ľuďmi, preto aby sme získali potraviny? Alebo začneme robiť proste nejaké prejavy nenávisti? Len preto, aby sme sa ochránili? Nie, práve toto sú dni, keď my ako kresťania máme ukázať, že sme Boží synovia a dcery. Takže prosím, skutočne, posilni sa vo svojom duchu, buď povzbudený k tomu, aby si mohol svietiť, kamkoľvek pôjdeš. Prosím vás, ja viem, že niektorí možno podceňujeme, niektorí zase preháňame s obavami počas tohto vírusu, ktorý
smutná je, ale nech to je akokoľvek, bratia, sestry. Zachovaj sa, prosím, ako kresťan. A prosím, ja si tak uvedomujem, že mnohí z nás, kresťanov, sú tak múdri. Tak múdri, že my dokážeme proste povedať, posúdiť. Viete čo? Áno. My všetci kresťania sme Boží synovia a dcery. To je úžasné. Ale prosím ťa, nikdy nezhádzuj svojho brata a svoju sestru. Nikdy nemaj ten postoj, že ty si ten frajer a všetci ostatní sú úplne mimo. Nie. My sme jedna veľká rodina, bratia a sestry. A keď v týchto chvíľach nebudeme držať spolu, tak mi povedzte, kedy budeme držať spolu. Rozumiete? Práve toto. Všimnite si, že tá telesná rodina, či nie teraz si častejšie telefonujeme, či nie v týchto situáciách sa obávame, aby sa niečo nestalo našim blízkym. No a teraz zoberte si, že naša akoby Kristová rodina je večná. A či nemáme týmto istým spôsobom dokonca väčším žiť ako kresťania? Nemáme viac prejavovať lásku bratom a sestrám? Nemáme viac milovať nášho blížneho? Dávajme pozor, prosím, čo z nás vytlačia tieto posledné časy. Či to je to dobré, alebo či sa staneme niekým, o kom sme nevedeli, že vôbec sme. Dávajme, prosím, na to pozor. Poďme na ďalší slajd. Matúš 24, 10 a 13, pokračujeme. A tedy se zhorší mnozí a bezpolech se budú zrazovať. A nenávidieť a mnozí falešní proroci povstanú a svedom mnohé. A že rozmnožená bude nepravosť, ustýdneť láska mnohých. Ale ktož by se trval až do konce, ten spasen bude. Takže vidíme, že Biblia, slovo Božie nám hovorí o tých veciach, že láska mnohých nás okladne. Hej? Jeden druhého budeme zrádzať. Takže, prosím, prečo nám o tom Ježiš Kristus hovoril? No preto, aby sme sa na to vedeli pripraviť. To znamená, že keď Boh mi povedal pozor, pretože prídu časy, keď ochladne láska, budete sa nenávidieť, ja musím dávať pozor na to, aby som nebol kresťanom, ktorý do toho padne. Chápeš? Ježiš povedal pozor, pretože tie dni spôsobia, že ochladne láska mnohých. Nebuď ty tým človekom, ktorého láska ochladne, ba dokonca zhasne. Ale buď práve tým človekom, ktorý znásobí svoju vieru práve kvôli tomu, čo vidí vo svete. Hej? Že tvoja láska porastie, tvoja nádej porastie, túžba po záchrane človeka porastie. To majú priniesť tieto dni do tvojho a môjho života. Nie zúfalstvo, nie obavy, ale istotu vo svojom živom Bohu. Áno, možno sa cítiš, že si slabý, možno sa cítiš, že potrebuješ povzbudenie, ale práve na to sme tu my, bratia, sestry, ktorí ti chceme podať našu pravicu a pozdvihnúť ťa v modlitbe, v prosbách, za to, aby tvoja viera vydržala a obstála aj v týchto dňoch. Máte naše telefónne čísla, telefonujte. My sa budeme veľmi radi modliť. Keď môžeme, tak sa stretneme spolu. Ale prosím, nedovolte týmto dňom, aby z nás spravili zlých ľudí. Nedovolme to. Modlíme sa spoločne. Povstaňme, prosím, vo viere. Oče, tak my všetky tieto dni dávame do tvojich mocných rúk. Oče, ja ti ďakujem za to, že ty si s nami. Ty si veľký, slávny, silný Boh. A my voláme na tvoje meno, na meno Ježiš. Meno, v ktorom je spasenie, meno, v ktorom je záchrana, meno, v ktorom je uzdravenie, meno nad každé meno. A ja ťa prosím, Duchu Svätý, aby si nás viedol, tak aby sme boli vždy v správnom čase, na správnom mieste.
aby sme dokázali podať pomocnú ruku ľuďom, Pane. Modlíme sa aj za ľudí tu na azyláku. My ťa prosíme, pomôž nám aj v tom, aby sme ich mohli povzbudzovať vo viere, aby sme ich mohli priniesť ku Kristovi živému. Modlíme sa, aby boli spasení a zachránení. Modlíme sa, aby oni spolu s nami volali na to sväté meno, na meno Ježiš Kristus. Haleluja. Amen. Ja poprosím ešte Mirka, Janku, a kto chce, tak sa prídite pomôcť, prosím. My sa radujeme. V tomhletom čase sa radujeme s tebe, Pane Ježiš. Protože ty si ten cíl. My jsme poznali a uvěřili, že cílem našeho života si ty. A máme jistotu. Jistotu, že tvoje krev opravdu stačila na to, aby umila všechny naše viny. A teď tu stojíme před sebou a vidíme očima, duchovníma očima to, co viděl tvůj svědek Štěpán. Otevřené nebe. A Ježíše Krista na pravici Otce. Našeho Pána, který je vyvýšený, svatý, mocný a který nás nikdy neopustil a neopustí. Ať se děje cokoliv. A tak máme další zaslíbení Biblii. Když uvidíte, že se dějí tyhle ty věci, napřímte hlavy, zvedněte ruce a chválte. Chválte a děkujte. Napřímte hlavy, váš Pán je blízko. Děkujeme ti, že jsme uvěřili a poznali. A to si neseme sebou jako úžasnou milost. Milost, která je nade všecko. Těšíme se v tobě, Pane Ježíši. A zvedáme hlavy. Amen. Amen. Děkuji ti, Pane Ježíši Kriste, že ty jsi náš Bůh, že ty jsi náš Pán a ty jsi náš Král. Děkuji ti, že jsi řekl, že nás nikdy neopustíš a nikdy se nás nezřekneš. Prosím, Pane Bože, pomoz nám a pomoz svojí církvi, Pane, ať obstojíme v tomto čase, ať jsme světlem a solí, Pane, ať tebe chválíme od rána do večera. Vyvyšil tvoje svaté jméno a jsem ti vděčná za to, že ty jsi živý Bůh, že ty jsi Pán, ty jsi Král, Pane Ježíši, tak tě prosíme za moudrost, za ochranu, za požehnání, Pane Ježíši Kriste. A víme, že ty jsi vítěz, že tobě vítězství nikdo z ruky nevyrve a nás tobě nikdo z ruky nevyrve. Chvála tobě, Pane Ježíši Kriste. Amen. Amen. Pána chváľ, a v tom svete meno.
Bye.
týchto dňoch rástla viera všetkých nás. Amen. V mocnom a nádhernom mene. Amen.